Opýta sa, či dlhé A áno, či krátke áno. Tiež dobrá otázka. Nie, na to sa nepýtaj. Prosím. Dobre, dobre, dobre. Ale vieš čo? Ty si fakt môj tak blízky človek, lásko, že... Povedz. To áno v indície s dlhým A. Ľudia sú prekvapení z takýchto otázok. Ale vtedy ich odhodili. Lebo sú takí laknutí, ktorí to povedia. Môže byť, najhoršie je, keď povie na svadbe. Hej. Či sa... Alebo môže byť. Alebo... Verujte si tu pri tomu. Môže byť. Ja už som zažila aj, že tak dobre. Tiež také povzbudivé. Už samozrejme nie sú spolu. Prípadne dobre. Ešte predtým, že mohla by si so mnou chodiť, kým si nájdem niečo lepšie? Potrebujem vyplniť ten prázdny priestor.